Na Slovensku sa veľmi málo ľudí zaoberá tým, čo sa deje s ich odpadovou vodou. Keďže iba 60% slovenských obcí má zavedenú kanalizáciu, viac ako 1/3 Slovákov sa odpadovej vody zbavuje takto alebo takto. A toto je naše riešenie. Ekočistička je štrkové izolované pole, do ktorého priteká prečistená odpadová voda z domácnosti. Do tohto pola sú vysadené rôzne druhy bahenných a mokradných rastlín, ktoré v spolupráci s aerobnými baktériami dokážu vyčistiť túto odpadovú vodu až na 95%. Toto riešenie je nezávislé od elektrickej energie. Jeho prevádzkové náklady sú až o 80% nižšie ako pri biochemických čistiarniach. Vyrábajú kyslík a sú prospešné pre životné prostredie. Vyžadujú si minimálnu údržbu a náklady na realizáciu sú iba o 5 až 10% vyššie ako pri klasickom bežne dostupnom konkurenčnom riešení. Takto prečistená voda vám môže slúžiť napríklad na zavlažovanie, umývanie auta alebo splachovanie WC alebo na rekreáciu. Ja som Adam, zakladateľ myšlienky Marketing Propagácia. Peťo? Projektová dokumentácia a aktuálna legislatíva Európskej únie. Vlado? Inovácie a využitie vyčistenej vody. Domino? Kontrola realizácie čističky. Matej? Dizajn a vizualizácia.